Čo búcha? Čo búcha? Búcha hodne vecí. Ale čo základné búcha? Třeba, když nafúkneš pytlík, tak búcha. Ale čo je ešte nepríjemnejšie ako pytlík? Když sa niekto kopne do pytlíku. Čo je zákernejšie ako pytlík? Vlčák. Čo vlčák? Ale čo je? Vlčák mi přijde zákeřnejší než pytlík. Keby si bol... Začínáš mi strašne s***. Všichni k zemi, mám v ruce vlčáka. Ty chcel týchto ľudí, milých, čo sú tu, zlikvidovať. Tak čo urobíš? Zavoláš sem vlčáka? Keby si chcel aj toho posledného v tom rade proste zlikvidovať, lebo ti je nesympatický. Kúpim mu lístky do divadla, kde hraješ.